sa dnes definitívne uzavrela. Hráči nastúpili na zvolenský ľad za stavu 4-3 pre domácich. Tucet slovenských hokejistov sa predstaví v úvode nového ročníka zámorskej NHL. V predsezónnych kempoch sa blisol najmä Marko Daňo, ktorý by si mal v drese Columbusu odbiť premiéru v najprestížnejšej lige sveta. V reprezentačnom drese Slovenska si proti Španielsku už zachytali Alexander Wenzel mladší, Ladislav Molnár a dvakrát Kamil Čontofalský. Vo štvrtok v Žiline v kvalifikácii Euro 2016 sa medzi trižrde postaví Matúš Kozáčik. Hádzanárky Slovenska si tento týždeň odkrútia ďalšiu fázu prípravy na decembrové majstrovstvá Európy v Maďarsku a Chorvátsku. Pod vedením trénera Poloza zarezáva na tréningu v Dunajskej strede 19 hráčok. Napriek tomu, že veľká cena Japonska Formuly 1 bola na programu v nedeľu, oči celého motoristického sveta sa aj naďalej upierajú do krajiny vychádzajúceho slnka. Dôvodom je Francúz Gilles Bianchi, ktorý po vážnej havárii stále bojuje o život. Slovenská tenistka Jana Čepelová zvíťazila v prvom kole turnaja WTA v rakúskom Linci nad švajčiarkou Bačinskou 7-6, 1-6 a 6-4. Pre slovenskú tenistku to bol prvý súťažný štart od 16. septembra, odkedy si liečila rameno. Darilo sa aj Martinovi Kližanovi, ktorý si na turnaji ATP v Šanghaji poradil s austrálskym kvalifikantom Samom Grotom v dvoch setoch 7-6 a 6-4. Slovenskú jednotku čaká v druhom kole piaty nasadený Španiel David Ferrer. Držiteľ 22 olympijských medailí Američan Michael Phelps môže na dlhšiu dobu zabudnúť na súťažné preteky. Americká plavecká federácia ho potrestala za porušenie zákona, keď pred týždňom šoféroval pod vplyvom alkoholu. No a dnes dávame nášmu frajerovi na záver palec hore aj dole. Spievanie hymny pred športovými zápasmi býva väčšinou vážna záležitosť. Väčšinou. Na Markíze pokračujeme skvelým programom. Už po počasí príde búdlivé víno a potom reality show Farma. Tak krásny večer a zajtra dovidenia.